Ahoj ľudia, zdravím vás Ikoko a vítam vás u môjho historicky prvého tutoriála na, volá sa to, že Huzuni, to je hack do Minecraftu. Že vám ukážem, ako si to stiahnuť. Čiže dáme si to preč. No a otvoríme si internetový prehliadač. Počkáme, mne ide dneska pomaly nejako internet, neviem prečo. Dobre. Napíšeme si Huzuni hack. Tak, link bude v popisku videa. Som čo napísal pre Boha. Nevadí. Tak. Kliknite na to. Vysvetľujem to ako pre retardov. No, dobre. Tu sa to urobí, dáte si download, stiahne sa vám to, lebo ja už to mám. Link vám dám do popisku videa, čiže keď si to stiahnete, tak potom si vypnete do toho, dáte si štart, dáte si to, ale ja mám Windows iný. Keď budete tam, si to napíšete do toho, že percento app data percento, otvoríte si to, dáte Minecraft, kde to je versions, otvorí sa vám to. Otvorí sa vám to. Ty vole, mi to seklo. Uvidíme sa, keď to bude mať otvorené. Takže zatiaľ čaute. Som späť. Otvoríte si verziu 1. Nie, neotvoríte si žiadnu. Tu si to extrahujete, to Huzuni. Extrahujete si to. A prenesiete si to extrahované senka. Toto si môžete zrušiť. Ja si vypnem teraz ten Minecraft. No, to som nechcel. Ozvem sa, keď budem mať zapnutý Minecraft, takže zatiaľ čus. Som späť. A ako môžete vidieť, dáte Edit Profile. A tu máte verzie. A tu máte Release Huzuni. To si kliknete, dáte Save Profile a dáte iba Play a pôjde vám to. Čiže ja sa s týmto tutoriálom s vami lúčim a čaute.